Dneska ich okrstíš tromi gólmi? 4 stačia. A jeden do vlastnej brány. A je potom ich aj prešak. Tak, ale nebolo tým starým pánom ľúto. Thank you.
Thank you.
Koľko gólov si dal dneska, Bozo? Žiadny. A prečo? Misiu som splnil. Odbehal som 5 minút. A čo si zranil? Koleno. Koleno? To je ideálne ukončenie kariéry. Si padol, alebo sa narazili ste sa, alebo čo sa stalo? Ne, to už som mal predtým, aj som si kúpil ortézu a nevydržalo to. Aha. Asi predný skrížený väz. Takže na operáciu. Takže naozaj to teraz je také fatálne? Fatálne. Možno už konec kariéry. Športom trvalej invalidite. Ľudí z úsmev ešte takých bude. Nikto sa nezranil, nie dvaja išli do sanitky. Čo krýváš? Dal do toho všetko. Jasné. Aj gól nejaký. Všetko dobre, dobre. Tréner Real Dvorky. Teraz som pochopil. Teraz som práve pri tejto fotky pochopil, čo sa hovorí, že sme to, čo jeme, ráno som mal vajce.